Okresný výbor Slovenského zväzu záhradkárov Čadca v spolupráci s mestom Krásno nad Kysucou pripravili pre širokú verejnosť okresnú výstavu ovocia, zeleniny a aranžmánov, ktorá sa uskutočnila v dňoch 15. až 17. októbra 2022 v kultúrnom dome v Krásne nad Kysucou. Slávnostné otvorenie sa konalo v sobotu 15. októbra. Som rád, že v spolupráci s okresným výborom záhradkárov sme to mohli urobiť tu u nás krásne v kultúrnom dome, lebo táto výstava to už je len skôr prehliadka tej tvrdej práce, ktorú robia, tej mravčej práce, a je to jednak vyhodnotenie ich práce, porovnanie jednotlivých záhradkárov, ako sa im darilo, ale je tu možnosť aj poradenstva, môžu si tu naši obyvateľia, návštevníci s skúsenými záhradkármi v rámci poradenstva problémy vyriešiť. Je tu premietanie, či už je to očkovanie, štepenie alebo odoberanie vrúbov rôznych zelenín. Ďalšie sprievodné akcie sú tu, takže ja chcem len popriať, že záhradkárov bude čoraz viacej, aby dopestovali toto ekologické a zdravé ovocie, ktoré nie je chemicky ošetrované, neprechádza pol Európy, máme ho tu z kysuckých podmienok ako najzdravšie. Bol by som rád, keby sa im darilo tak, že v jednotlivých obciach môžu zasobovať aspoň tú chvíľu na jeseň aj jedálne, či už v materských školách, školách, aby naše deti mali zdravú výživu. Poteší ma, keď aj toto ovocie budú môcť na jednotlivých obciach, či už susedia alebo príbuzní konzumovať, aby sme takto jednak im poďakovali za prácu, ale aj zdravú zeleninu a ovocie si užili. Sú to nádherné aranžmány, ktoré som aj v rámci ceny primátora ocenil, a teší ma, že naši ľudia, pracovití Kysučania, pokračujú pestovanie ovocia a zeleniny. Výstavy sa zúčastnilo 15 základných organizácií z okresov Čadca a Kysucké Nové Mesto. Na výstave sa prezentovalo 319 exponátov od 88 vystavovateľov. Najviac boli zastúpené exponáty jablok. Jablko Kysúc získal Peter Smatana z Ochodnice za odrodu Rubín. Neveríme, že táto výstava bude plná inšpirácii toho, čo ešte môžeme vylepšiť, čo môžeme skrášliť, čo môžeme dopestovať. Záhradkári, predovšetkým tí organizovaní, usporiadali takéto predstavenie, dá sa povedať, kde je ukážka výsledkov poctivej práce záhradkárov, záhradníkov, sadovníkov a proste všetkým tým, ktorí sa venujú práci s pôdou. To je veľmi dôležité, samozrejme, že každý má tie svoje skúsenosti, ale táto výstava je aj o tom, aby sme načerpali aj nové poznatky, pretože vývoj sa nezastaví, ide stále dopredu, a my, pokiaľ zostaneme pri tom starom, tak veľmi rýchlo budeme zaostávať. Ja som veľmi rád, že tu vidím niektoré nové prvky. Záhradkári, ktorí tu prezentovali svoje práce, nám všetkým tu spoločne pripravili celú estrádu chuti, vôni, poznatkov, inšpirácií, takže máme z čoho čerpať. Hodnotila komisia v zložení Jozef Černiamský, Ján Majzel, Vladimír Kucharčík, Iveta Rišianová a Zuzana Zuščáková. Kategória jablká. Tretie miesto Jozef Goralka z Rakovej, odroda Ligol. Druhé miesto Peter Smatana z Ochodnice, odroda Rozela. Prvé miesto Jozef Solomán z Ochodnice, odroda Mars. Kategória hrušky. Tretie miesto Jozef Florek z Rakovej, odroda Hortenzia. Druhé miesto Mičian z Rudiny, odroda Dekanka Robertova.
Prvé miesto Blažej Šuty, Kysucký Lieskovec, odroda Ksenia. Kategória Slivky. Tretie a druhé miesto Ján Hulák z Novej Bystrice za odrody Folina a Jojo. Prvé miesto Štefan Isagoš z Ochodnice, odroda Jojo. Kategória Ostatné ovocie. Tretie miesto pani Kekeliová z Kysuckého Lieskovca za orechy. Druhé miesto Ivan Kuric, Čadca, za Dulu. Prvé miesto Štefan Sagoš z Ochodnice, kolekcia Hrozna. Kategória Zelenina. Tretie a druhé miesto získal Dušan Frišo z Kysuckého Lieskovca za kolekciu Paprík a Cibuľovín. Prvé miesto Anton Konkol s Taškou za kolekciu Paprík. Kategória Aranžmán. Druhé miesto pani Chupáčová z Kysuckého Lieskovca za aranžmán Čarovný les. Prvé miesto Iveta Časnochová z Kalité, figurína dáma. V kategórii Liečivky a bylinky druhé miesto získala Margita Legerská z Kalité a prvé miesto Anna Lašová z Kalité. Chlapovi v rokoch, ale táto pani aj s tou druhou, nielen preto, že to prírodné materiály tak pekne vyzdobili do aranžma, ale aj tá práca, ktorá podľa toho, čo sme počuli, trvala skoro 2 mesiace, že ako pekne vedela aj ten ovoz s tým jačmeňom alebo pšenicou zladiť tie sukničky, aj tie kvetinové, takže to by bola moja cena. Pred touto okresnou výstavou prebiehali tie miestne organizácie, ktoré boli rozsahovo podstatne väčšie, že tu je akurát iba ten zlomok. Takže ja som bol takmer na všetkých a mal som možnosť porovnávať, čo bolo tam, čo je tu. Samozrejme, ja ako vrcholový predstaviteľ čačianských alebo kysuckých záhradkárov hodnotím a som úplne spokojný s tým, čo dosiahli. Dokážu z hľadiska vývoja, to znamená tých nových technológií, novej agrotechniky, držať krok s vyspelým svetom. A tie niektoré výpiesky sú pestované vďaka tomu, že využili nové poznatky hlavne v agrotechnike. To sa odzrkadilo aj na tej výstave.